No jak, písky vydymené. Nový deň, treba vydymiť písky, že by to šmerdzelo poriadne po dime, po cigaretľou. Čakom všem sa vítam u ďalšieho videjka pri sérii zadarmo bavky na Steame a dneska som tu s legendárnym hosťom, pán Pupik. Ай, привет, меня зовут Пуфик. Меня шукали дети с клепа, On je taký trošku na hlavu, však vy to viete. A dneska si zabavkáme One Armor Robbery, či Armet, či čo, Ilimamu Alili. الإمام علي بالأسد بشر علي بن أبي طالب بالأسد بشر بعمره ما قابل الخير بالشر يا جبل محسن ويا ابن عيد بعد باسل Bratu, koko, neviem. Dobre, takže ideme na to a uvidíme sa v hre. Dobrý ránko! Dobre ráno, čurák. No, Jeste, kurva. opa, ty jsi takovej Ty si reálny čuromrt, fakt. Co do Jež, keď tu nemáte lajčík, odber, tak dajte. A zvojneček. Kdyby ste neboli belveček. Tupo, ty Zober tú skurva tašku do p***. A choda no, nechaj ma. A mne dajte prosím vás odber na kick, follow na kick. Budem tam streamovať, keď dostanem nový počítač. Dajte mu, podporí ho to veľmi. Áno, veľmi ma to podporí, streamujem skoro každý deň, keby mi nefungoval. Drž p***. Bacha! Nechaj to tašky. Počkaj, to idem skontrolovať, počkaj. To čo mi taký černo-biele? Čo? Hej? To čo je? To je buch, kamo. Černo-biele, bratu. A hej, lebo si tu takto a teba to za chvíľku zabije, takže poď sem. No tá, to však Ticho. koľka, berem ní. Ber, ale zober aj tašky, zober. A však čom šepkáme, bratu? Ja neviem, no počkaj. Pozor, bacha. Ja som Michael Davis Jackson, bitch! Ty moja stará, ajojojojoj. To robíš, kamo, poď sem. Poď. Ja to trádim, bratu. Nerozprávaj do hry. Ideme, počkaj, to hlavne. Počkaj, ticho. Bacha, Teba lockpick, počkaj, ide po lockpick. Tak to nie. Ale, hej, tá to alarm, vieš čo je? Ja však tu mám veci, no. No však štúr sa, ty debil, sa nevieš štúriť, kamo, hej? Jak piglokujem. Celý boka, celý. Čo si urobil? Však ja tu stojím, ty debil. No ty si debil! Poď, Marek! Kamo. Pretáš si ruce v boku! Ja mi si tak dlho Aj! Ty vole, som komando! Komando! Commander! Počkaj, musíme zobrať auto, ideme hľadať auto. Nejaké auto. Byl technik, zabil to zvedať. Ja trám, čau! Poď! Mám auto! Nemôžem ísť tam! Pomoc! Ťukol som. Dačo, kamo, neviem. Kamo, to má byť nejaké auto pri... Aha, tam dačo musím rozdrbať. No ale rýchlo, kým neprídu ďalšie jednotky, musíme ho destrojnúť, poď tak. A hľadaj to, aby to nie, lebo to sú pyrotechnici, sú kurva. Komando! Dostal do krku, nie, stratil sa. Je to ničené rýchlo. Ďalšie musíme. Komando! Musíme ísť tam. Rýchlo bež. Výborne, ťa zbijem z rukou, poď sem. Kde je? Nemám na boje. Kamo, ja som mŕtvý. Je to Juggernaut! Pozor! Komando! Bombo klap! Bacha, tam ide. Co je? Je to Juggernaut. Za mnou. Dono!
Do noh, ja w Kajo Periku, bratu. Ej! Aha. Pomoc? Ja som si skapal. Ja som si skapal. Bierz! No, Johnny, bierz! tak mám behať. Ty vole. Kamo skáp! Ja mój... Kamo skápuš! To Juggernaut, to nie skapę. Choroba 3 milióny, bratu. Pozor. Kamo, jak mám ísť dole? Dobre, som dole. Kamo, koľko chce ten Juggernaut vy... Som dole. Ďakujem. Pič, mŕci, kurva. Za moju mamu! Aha, do pič. No poď. Počkej, kde sú tašky, ty debil? Do pi... Ja Ty debil! Vozičkár! Nie wozičkár! Mám jednu! Do pi... Tu je! Tu kam! Ja bránim! Máme auto! Ľudkovia, máme auto! Počkej sa, ja mám ísť do toho auta! Nie, tu je ten minigun! Ja sa poserem. Jaj, use the downhook, the steel can, okay? I go. Good race today, very good weather. I kein problem, mein ski is good prepared. Jaj, idem. Mám to napojené, ide to! Ja nemám nápoj, to... Ale auto ide. Utekaj. Čau. Čau. Tak sa má... To prší. Yes! Ja poď už do toho vozičkárskeho morného ledinu, poď! Ja som mŕtvy, kamo. Čo ti je? Čo ti je? Dobre! Baba! O nie, ja sa vyhovujem, počkaj. Kamo, môže ísť rýchlejšie to auto! Idem. On sa bugli, ja som. Mášol som! Máme auto! Preč, dám to, poď! Naše auto! Už tam je to auto, ty debil! Ale tu poď! Ty! Nie! Ja som skapal. Ty si k***! Prosím. Nedokážeš mě přestat milovat i ze dne na den. Tě nemiluji už dlouho. Ty prosím. Jdi do prdele, rozumíš? Jdi do hajzlu. Jdi do hajzlu. Poslední šanci, prosím. Klačni to. Babča! Krási ma! Nie! Idem! Jdi, Johnny! Johnny, biež! Ja zdriem, Johnny, ja biež! sa milujem. Johnny, biež! Nechaj mne tady! Biežím, Alfrede, biežím! Ja som v prdeli. Nie, vozičkár! Tak, prišiel tu pán Tomáš, to zase. Kelo dáme. Dáme ešte dve. Dobre. Ideme druhé kolo. A mám tu ďalšieho hostia, tiež nového, privítaj sa pekne. Dobrý deň. Výborne, a kto si? Ja som televízia. No, dobre, no tá, vyber si mapku. Nech tá nechám. Dobre, máme mapu. Pegasus. A ideme na... No dobre, ľudkovia, tá už sme tu. Máme tašky. Dobre, tá ber tašku. No a ideme sticky picky, hej, chlapci a devčeče. Tie, ktoré pozerajú. No tu je ten Pegasus. Tak finally. Dobre. Čekaj, však mi treba šrubovať, však daj mi. Poď mi to všetko. Tak, No, ideme. Chceš mi dať Ale však prestaň, no ujo. tak to nerobím. Veci! Idem ja pačiť. On sa točí! Jožo, je to co tak? Tak tu napíš. Počkaj, poď ticho. Počkaj. Počkaj, kamery to môže byť. Dobre. Jak v GTAčku, hej? Chlapci a devčence. A je. Počkej, nie, pomaly. Kamera! Joj, kamera. Ale fuck you! Počkaj, ja som Fuck you. občan.
Prídem sa praje. Pozeraj, dáš. Sa máme. Výborne. Pozeraj. Ja som nechcel ujo, pardon. Čo si zrobil? Vyhodili. Čo si zrobil? Ja som išiel akorát preč, bratu. Jaj, bože. Nechoď tam jak občan. Ale však počal som. A tačovník. Na bodyk. Boha, východňári vykradajú, no tak mi potre. Daj, jeď. Čakaj, nemám masku. Ja, že my ho budeme musieť prejsť. Ajajajajajaj. Poď. Máš šrubovák? Zober si šrubovák a keď ti poviem, pôjdeš šrubovať. Dobre. Čau, jak sa máš? Nie, škoda, že mi to počuť. Prenaťahuj si tu tie tvoje vajíčka. Ja Choď. Keď sa otočí, dám mu headku. A bacha, tam je kamera. Zostrelne potom. Kámo! Čo to je? Však ja som to otvoril! Co ty? Ty si debil, ja som to otvoril! Ja som do potom. Točko. Nikto nič, východňári chcú vykradnúť toto banku. Presne. Ahoj! Bacha! Ahoj! Dáme head. Kamo, nie, vieš čo, ja drbem, ja idem to tam. Ale Vyvrtám čekaj, mozog! Vy vyjeb, skúre, fašistické svine. Však ja vás tu dojeb, kurva, vyjeb mozgy z vašej hlavy a radom, vy kokot. Mravce chodia po byte! Pozri, mravci chodia po byte. Mravci. Mravče! Dávaj. Vartaj. Tu nejde! Čím si to vrtal? Dobre, naspäť. Ja som mŕtvy. Nie, to s vrtačkou nejde, brátu. Ja sebe berem vartačku. Ja ho zastrelím. Mám ho potom štreliť, keď či otočí? Hej, je to otvorené. Štreľ ho. Ber mu, Daco! Rob, Daco! Čakaj. Otvor mi dvere. Čo sa snaží? A štreľ kameru. Choď, ďa. Výborne, dali sme to. Ako? Skoro si to všimne. Dobiť. Kurva. Pripaj! Pripni. To sa nedá. Co ja za to nemôžem to? Poď po vartačku. Retard. Co? Tak ešte. Však káble treba. Ja hovorím. Joj! Máme prvé? No, vykradni ten safe. Ja idem po tášky. Však nemám vrtačku. Ja ešte hore. Popíska. A jak mám ísť hore? Už to je zamknuté, treba ten šrubovať, dýcho. Pomáš. Je Johnny. Počky. Kde si dal tú vrtačku? Tu je. Či nie vrtačku? Tak kde? Môže byť aj vrtačku. Počkej, kde si dal vrtačku? Tu. Výborne, ďakujem. Vrtam. Čo vrtaš? Tam moje ryti, bratu. A toto treba vyvrtať. Však už mi vyvrtal, tam treba tu svetlo vyvrtať. No. Ajajaj. On si skočil z okna. Nebavil ma život. Máme to, break the baluje. Ideme. Jak to mám rozmrdať? Vrtam. Chráň. Hej. Lebo ja si cítim, aký by som za chvíľu skápal. A ja možno aj fakt skápal. Prečo tá zbraň strieda sama? Dobre, poď. Kde sú tašky? Tašky. Ešte odpiknúť to treba. No dobre, ja tašku berem. A dávaj, hej. Tak kde je vrtačka? Tu je vrtačka. Vartaj. A však čím viac tašek, tým lepšie. Baka. Čo? Mám ryti! Nič. Mám penieži! Ľudkovia toto nerobte, bralite. My sme family friendly. Čo robíš? Ber penieži, more začíta Berem! Iba nejde to. A tu máš pač penieži. Však daj tam peniaze. Ty si
si taký debil, ja to tam pekne naložím a ty si mi to celé rozdrbal, jaj! Teraz som ja to isté zrobil. Nie, však ostaň! Ty chlapec z vozíka. Počkaj, Však ukrúdnim. to nechaj tu tašku. Všetko sa rozdrbalo, bože môj. To tam chráňme, ja idem nakladať. Tak. Tašku ideš nakladať. Baratu, koľko je tiel? Kde je tá taška? Dobre, vážne, poď. Idem. Dobre, ľudko, všetci svoje holí prd zobrali a nevadí. Ja idem dopredu! Za svoju vlast! Bojujem! Nevadzi! My musíme zobrať 15 000! Ideme do Kauflandu, pozor. Ty bol, keľo ich tu? Zákazníku. Paráda, zdrav! Však ja ešte krádnem. Kámo, však máme 29 000, kámo, stačí, kámo. Dali sme to? Nie. Tak ďakujem pán Tomato Chlebík, majster vesmíru za to, že si tu bol. Jasné, na budúce. Aj na budúce, teším sa. A my sa uvidíme pri ďalšom videjku. Tak obelo a spíte. Oj.